najvyšší čas. Ahoj. Ahoj, Miška, a Kristina je kde? Chorúčka. No pekne. No, ako vždy, tak jeseň, vieš, ako to je. Hej. Ale máš pravdu, napriek tomu, že ten budík je rozbitý, je najvyšší čas privítať sa s našimi divákmi. Je opäť sobota, takže my sme tu len a len pre vás. Vítajte v našej dvorivej dielničke. Príjemný sobotný podvečer všetkým chalupárom, záhradkárom, kutilom, skrátka všetkým vám, ktorí práve sledujete Postav dom, zasad strom. Marcelko, počúvaj, ja viem, že sa vonku už trochu stmieva a tým pádom nie je dobre vidieť, ale neotváral si tu ty nejaký balíček pred chvíľkou? Tak áno, nevybavenej pošty tu je až, no. No, nezahováraj, dobre, ale máš pravdu, myslím, že je čas, aby sme našim divákom najprv ukázali, čo sme si pre nich pripravili. No, nech sa páči. Dnes sa pustíme do vysievania zimného špenátu, ponúkneme vás s chutným peľovým medom, profesor Ivan Hričovský odpovie na vaše pestovateľské otázky, ukážeme vám, ako zhotoviť krabičku na darček a predstavíme vám aj exotickú jujubu. Čo to tam máš? To je ten balíček? Hej, no. Chcel schovať pre seba? No, počkaj. Ukáž? A nie treba, lebo pozri, aha. Dve, jedna pre teba, jedna pre mňa. To je aké krásne. No, čo Počkaj, povieš? a pre Kristínu? Ozaj. Marcelko, Čo? to je celé pre Kristínu. Ako si na to prišla? No tak lebo prúžky, dve hračky. Dve deti, no jasné. No dobre, tak odovzdáme. Ďakujeme za ňu. Počkaj, ale ešte tu niečo pre nás je. Ukáž. Štvorlistok. Fantastické. No. No to si rozdelíme, ty 2 listky a 2 listky. Ha? No čo si? Prečo? Tak vieš, aká to je rarita nájsť štvorlistok? Vieš čo, ja som sa nahľadal, kým som našiel takýto štvorlistok. Ja, to je pravda. No a nám príde takto poštou. No tak ale zase sa nediv, vedie Svetový deň pošty. To hej, no. No ale myslím, že je čas na prvú reportáž. Hej, počkaj, a čo s tým štvorlistkom? Tak si ju nechajme tu. Dobre, pre šťastie. Januška, ja si myslím, že nie len námorníci musia byť silní, ale hlavne my ženy. A preto si myslím, že by sme mali papať veľa špenátu a ty so mnou určite súhlasíš. Áno, určite. Dnes si ukážeme, ako môžeme vysievať špenát aj na jeseň, na zimné prezimovanie. Janka, je rozdiel medzi tým, keď vysievame ten špenát na jeseň a na jar? Princíp vysevu je rovnaký, rozdiel je akurát v ošetrovaní a v prezimovaní rastlín. Jasné. A tuto máš ale čerstvý. To je áno, to sú na ukážku? čerstvé listy špenátu, ktoré sú už pripravené na priamy konzum. A je umytý? Áno, môžeme ho už konzumovať. Ukáž? Je zdravý, obsahuje veľa vitamínov a minerálnych látok. Áno, Takže on je zaujímavý tým, že vôbec nič necítiš, áno, keď si je ho dáš. prospešný pre organizmus. Dobre, musíme mať pôdu nejak špeciálne pripravenú? Špenát môžeme pestovať ako predplodinu, to znamená z jarného výsevu pred hlavnou plodinou, alebo ako následnú plodinu, to znamená na jeseň, kde vlastne vysievame hlavne po plodinách, ktoré boli pestované v prvej trati, čiže boli vyhnojené a tým pádom má pôda dostatok živín. Čiže my už máme pekne zahnojenú tú pôdu. Áno, Perfektne. my už máme živiny, máme ju pekne pripravenú, urovnanú, čiže Predpokladám, môžeme že budeš odo mňa potrebovať nejaký Značkovač, nástroj. áno. Značkovač sa tomu povie. Kríže. Takže tuto už máme nastavené zhruba, že v Máme úspone... nastavenú vzdialenosť riadkov, čiže pre tento jesenný výsev máme nastavenú vzdialenosť riadkov na 15 cm. Dobre, okej. Táto hĺbka nám bude stačiť? Špenát má plytkú koreňovú sústavu, to znamená, že nepotrebuje hlboký výsev. Dobre, tipujem, že je namorený. Áno, osivo je namorené, je to z toho dôvodu, že na prezimovanie vyberáme odrody, ktoré sú odolné voči plesni špenátovej, čiže tuto už máme osivo ošetrené. Jasné, čiže keby som ho vysievala na jar, tak treba už nepotrebujem mať také odolné. Áno, tam pre jarné výsevy si vyberieme iné odrody zase. Jasné, Pre jarný výsev je dôležité to, že odrody môžu vybiehať do kvetu. Aha, Čiže to sa tam v je zime zase- nemôžeme. To nie. Jasné. Osivo vysievame do hĺbky 2 až 4 cm a vzdialenosť v riadku nechávame na 1,5 až 3 cm. Je lepšie, keď je výsev hustejší, to znamená, že lepšie tie rastlinky prezimujú. Čo sa chránia navzájom? Túlia sa, je im teplejšie? Áno, je im teplejšie. V podstate osivo vyklíči do zimy a na jar potom začnú tie rastlinky rásť.
Janka, my sme teraz v skleníku, tam sa väčšinou lepšie darí kvôli teplote, ale môžeme vysievať špenát aj vonku? Špenát môžeme vysievať aj vonku na voľnú plochu do záhrady. Rozdiel je akurát v tom, že ak ho máme vysiatý vonku, počas zimy je ho dobre prikryť buď bielou netkanou textíliou, aby sme zamedzili vyparovaniu vody z pôdy, alebo ak nemáme textíliu, môžeme použiť slámu alebo nejaký prírodný materiál. Jasné, toto nemusíme robiť v skleníku. Nie. Ak by bol ten skleník studený, je dobré rozložiť nejaké sviečky, aby nám udržiavali počas noci teplotu v skleníku, ale hlavne bezpečne. A potom už iba vyriešiť požiar následný. Výborný. Takže teraz ho vysievame pred zimou a ten špenát vykličí. Ako sa potom staráme cez zimu o ten porast? Osivo vykličí asi za 2 až 3 týždne. Porast zakrieme netkanou textíliou, počas zimy ho necháme oddychovať. Na jar je dobré porast povalcovať. To znamená tým, že špenát má plytkú koreňovú sústavu, je dobré, aby tá zemina prilnula ku koreňom. Aha, jasné. A potom čo ďalej? Počas vegetácie odstraňujeme buriny, zavlažujeme pravidelne. Lepšie v menších dávkach a častejšie. A na jar môžeme ho ešte prihnojiť dusikatými hnojivami, aby sme podporili rast. Prvá úroda z týchto jesenných výsevov na prezimovanie je zhruba v polovičke marca. To znamená, keď porovnáme jarný a jesenný výsev, z jesenného výsevu máme o 20 dní skôr ako z jarného výsevu. Janka, čo keď prídu veľké mrazy v zime? Špenátu to vôbec nevadí. Mohli by ho poškodiť nejaké holomrazy, ale to veľmi výnimočne. Čiže staráme sa o to, aby sme ho mali počas zimy, ako ho máme vonku zakrytý. Takže sme si ho tak zahrabkali, už s tým nič nerobíme, neutlapkávame. Teraz momentálne nie, za pár dní ho môžeme zaliať. Je dôležité udržiavať vlahu počas celej vegetácie. Si vravala, že je náročný na vlahu, takže počas zimy ho polievame. Čiže počas zimy nie, on má dostatok vlahy, jak nám Sneží, prší, jasné. Áno, čiže potom v tých jarných mesiacoch, v menších dávkach a častejšie. Takýto špenátik, ktorý si zasadím ja na záhradke, je lepší ako ten, čo kúpim v supermarkete? Špenát z vlastného výsevu určite obsahuje oveľa viacej minerálnych látok a vitamínov pre náš organizmus ako takýto kúpený špenát zo supermarketu. Takže na jar budeme veľmi silní. Áno. A potom si urobíme dobrý šalát Šalát. a dáme si k tomu rezeň. Skonzumovať, dobre? áno. Dohodnuté. Jeden dobrý bravčový. Čo čítaš, Miška, poštu? Ahoj, víš čo, nie je taký zaujímavý recept na tortu? Na tortu? No daj. Kvargla, kosti, slaninka, Čože to? košky, kosti. Už viem, od koho to je. Od psíčka a mačičky. Presne Nie, tak. tak túto tortu si neprosím. No, to dobre. Inak, vieš, čo som si teraz spomenula? Že by sme mali ukázať našim divákom kutilstvá, ktoré naši diváci vyrobili pre svojich domácich maznačikov. Výborne, že si spomenula, No, vidíš pretože to? ja tu jedno mám a poslal nám to pán Oskar Knízner, ktorý nám napísal. Posielam nám foto oddychovej zóny, ktorú som vyrobil pre našu mačku. Použil som kartónovú krabicu, papierový valec, kúsky kobercov, motús, konár zo stromu a hlavne chuť vyrobiť niečo pre môjho maznáčika. To vyzerá byť fantastická oddychová zóna, to sa mi páči. No a myslím, že vaši maznačikovia si za toto zaslúžia odmenu. Balenie krmiva pre mačky vám venuje Ontario. No a ak máte nejaké iné kutilstvá, alebo ste zmajstrovali niečo parádne pre svoje mačičky a máte k tomu aj nejaký príbeh, tak nám určite napíšte, tu je adresa. No a teraz vám naozaj ponúkame niečo sladučké, nie toto, kvargle. Rita, vidím tu dnes pred nami med, trošku pelu, trošku viac pelu. Takže budeme asi kombinovať tieto veľmi príbuzné veci. Znova sa budeme pripravovať na zimu a na chrípkové obdobie. OK. Treba byť v strehu. Budeme potrebovať takýto včelí obnôžkový pel. Včely ho na nôžkach nosia do úla. Aha, jasné. Používajú ho ako potravu. Aj tento je nejaký kombinovaný, krásny, farebný a vidím tu dokonca aj fialový a to už nie som úplne neznala, lebo viem, že to je levandulový však. Áno, je tam trošku aj z toho levandulového. To je úplne- Zväčša je to slnečnica. Áno, ale musíš uznať, že úplne tomu dodáva taký šmrnc tá fialová. Potom sme ten pel ale museli prečistiť, usušiť a uchovávame ho v takýchto sáčikoch zmrazený, pretože ten pel veľmi rýchlo podlieha plesniam, naberá vzdušnú vlhkosť, skazí sa nám, skysne nám, takže určite uchovávať v mrazáku. A stačí, keď to takto, ako to vidíme, alebo treba aj z toho nejak vzduch dať preč, netreba, hej? No, môžeš, ale- áno. Koľko nám to tam v tom mrazáku vydrží? Vyše roka určite. Áno? Tak to je celkom slušné. Dobre. Alebo potom si pripravíme takýto med s pelom, ktorý budeme užívať. Aha.
Skonzumuješ ho rýchlo, je veľmi chutný a deti tam načierajú lyžičkou a používajú to ako lízatko, čo Čiže je ale vlastne netušíš, výborné. koľko vydrží, lebo máte hneď preč, hej? Túto malú flašku za týždeň rodina zje. Na užívanie sa odporúča minimálne také 3 malé čajové lyžičky denne, takže keď má rodina 4 členov, za týždeň to padne. Aha, a to normálne tak, že zoberieš... Môžeš to dať do čaju, môžeš to dať do jogurtu, do musli. Keď chceme užívať ten pel v takomto stave, je potrebné ho aktivovať v kyslom prostredí. Môžeme ho zjesť takýto čerstvý, ale využiteľnosť tých účinných látok je iba asi 20%. Aha. Keď ho pridáme do čaju s citrónom, do jogurtu, do tvarohu alebo do nejakého džúsu, dokonca do červeného vína, čokoľvek, čo je kyslé, počkáme 15-20 minút, tie zrnká nabobtnajú, prasknú a uvoľnia všetky účinné Čiže normálne látky. by sa toto v žalúdku nestalo. Nie je tak dobré, ako Jasne. keď si to pripravíme. A vlastne to isté spraví ten pel, aj keď ho zamiešame do medu. Tak, to som sa práve... Takže Máme preto to už je, pripravené, áno, preto preto je to môžeme výhodné. jesť priamo. A ešte je to asi aj chutnejšie s tým medom, že? Trošku. Naozaj deti to používajú Aj ako keď s lízatko. červeným vínom sa mi to ako nezdá úplne nezmysel, to si mi dal teraz celkom dobrý tip. Zaujímavé. No a koľko toto vydrží? Ten med to konzervuje trošku? Áno, ten med, tým, že máme ten med z vrchnej časti, takže sme ten pel uzavreli, on tam síce fermentuje, ale je to všetko v poriadku. Keď ho chceme skonzumovať, celý ten obsah si premiešame lyžičkou. Používame na to pastovaný med. Áno. Pretože keby sme to dali do tekutého medu, tak nám vypláva ten pel na povrch. Rita, tento pastovaný med si nahrievala, aby bol váčnejší, alebo nemusíme? Nie, keby sme ho nahrievali, tak sa nám rozpustí. Aha, čiže Pastovaný vlastne... med je skvelý práve preto, že včelári, keď ten med kryštalizuje, Áno. tak sa s takými miešadlami tie kryštáliky rozbíjajú. Pripraví sa takáto pasta z neho, ktorá nám už nikdy neskryštalizuje, ale zase je dostatočne tuhá na to, že keď to deťom natrieme na chlieb a behajú po byte, tak to nekvapká všade. U vás doma je v domácnosti teda hlavne pastovaný med, hej? Alebo potom netreba mať koberce. Tak. Jasné. Jedna lyžica pelu je asi 10 gramov. Na prevenciu nám stačí užívať tých 15 až 30 gramov denne. 60 gramov pelu pokrie dennú dávku všetkých vitamínov pre dospelého človeka, pretože pel obsahuje celý rad vitamínov typu B, vitamín C, vitamín E, obsahuje rutín, nenasýtené mastné kyseliny, proste samé skvelé veci. Táto zdravá kombinácia s tým, že to ešte inak to nádherne vyzerá, sa mi veľmi páči. Hovorím, ty urobíš vždy niečo zdravé, čo ale naozaj môže pokojne byť aj dekoráciou doma na poličke. Takže toto je vlastne všetko, čo sme s tým urobili a teraz už vlastne čo, necháme to nejaký čas odpočinúť, aby sa to... Necháme to tak, môžeš si to porovnať. Áno. Čerstvý pel a pel, ktorý už Toto je to, čo si ten vravala, že med nasiakol, nabobtnaný, aktivovaný, tie zrnka sú pripravené na konzumáciu. Premiešame si celý ten obsah a dostaneme takúto hmotu, ktorú potom užívame. Pel je vynikajúci na všetky tráviace problémy. On je taký črevný policajt, pomáha pri hnačkách, ale aj pri akýchkoľvek ochoreniach, pečenie žlčníka, stimuluje funkciu žalúdka. Fantastické. Je vynikajúci, keď užívame antibiotika, aby sa nám tá črevná mikroflóra znovu obnovila. Čiže niečo Takže ako probiotikum? Pomáha pri neurózach, pri takých psychických stavoch, keď sa potrebujeme sústrediť. Preto je veľmi dobrý pre deti, aby sa sústredili v škole, aby neboli nervózne. Zaspávať im večer. Zíde sa ti. Fantastické. Takže ďalšia výborná, zdravá vec do lekárničky našej prírodnej. Teším sa. Ty, Miška, s tou tortou si ma normálne dostala. By si dal sloninkovú s uhorkou. Keď si začala čítať tie ingrediencie, hneď ma prešla chuť. Sú to milé príbehy. Ja myslím, že na takýchto milých príbehov vyrastlo niekoľko generácií. Jasné, aj môj syn. Áno. Ale my máme pre vás príbehy našich divákov. Ja jeden mám. Počúvaj. No, tak daj. Sú to vlastne hneď 2 príbehy, ktoré nám poslala pani Ľubica z Bratislavy. Rita je krásna kríženka huskyho a ovčiaka. Má nádherné modré oči. Priniesli nám ju priatelia, ktorí ju zachraňovali pred rodinou, kde sa o ňu nestarali. No a druhý psík je Baudinka, čistokrvný nemecký ovčiak. Do našej rodiny sa dostala, keď mala 10 rokov. Staršia pani, ktorá ju veľmi ľúbila, vážne ochorela a keď nám ju jej príbuzní prišli ukázať, už ostala u nás. Z oboch sa tešíme. Ďakujeme veľmi pekne a Rite a Baudinke posielame Frontline triakt prípravok proti blchám a kliešťom u psov s repelentným účinkom, ktorý venuje spoločnosť Mevet. No, ja si myslím, že máte doma ešte určite nejaké kutilstvá, ktoré ste zmajstrovali pre vašich psíkov, tak nám ich určite pošlite a môžete aj nejaký krátky príbeh. Tu je naša adresa. No a teraz šup za pánom Hričovským. Dobre?
Vážení televízni diváci, aj pre mesiac október sme dostali otázky od vás, na ktoré budem postupne odpovedať. Všimol som si, že na čerešni popraskala kvóra takmer na všetkých konároch a tiež na kmeni. Čo je príčinou? Mala by sa prasklina pred zimou ošetriť? Popraskanie kvóry je spôsobené aktívnym rastom, obmedzíte výživu dusíkom a tiež chorobami a škodcami. Praskliny na zimu oškrábte a očistíte kartáčom, natrite ich voskom, tie väčšie rany, a pokiaľ ide o ostatné časti kmeňa a konárov, zatrite ho vápenným mliekom, ktoré si urobíte v pomere 1,5 kg haseného vápna a 10 litrov vody. Nie len na jeseň chránime kvóru, ale potom aj zavčasu na jar, kedy postriekame celý kmeň mednatými prípravkami. Ďalšia otázka prišla od pani Anny Jakubcovej. Opäť neuviedla odkiaľ, ale má problémy s orechom kráľovským. Má už 30 rokov a minulý rok na jeseň sa na ňom objavila huba podobná hlive ústricovej. Orechy nedozreli, skoro opadávali a znútra boli čierne. Tento rok sa huba objavila znova. Radi by sme vedeli, čo máme robiť, aby sme zachránili strom. Orech zachránite, len keby ste si zapamätali jednu vec, že to černanie plodov a tie flaky na listoch i tá huba, o ktorej ste hovorili, je spôsobovaná jednak antraknózou orechov a baktériovou škvrnitosťou. Niekedy sa tam vyskytuje aj vrtivka orechová. Postreky robíme mednatými prípravkami, najmä už v mesiaci máji a júni, a robíme to obzvlášť za daždivého počasia. Urobte tak, pokiaľ ide o tie väčšie huby, ktoré sa objavujú na kmeni, odstráňte ich kartáčom alebo nožíkom, zatrite voskom. Tá biologická ochrana našich záhradkách by mala ísť stále viac do popredia. Tretiu otázku sme dostali tentokrát z Osenice od Vlastimila Macka. Na kmeni slivky sa nám začal rozrastať mach. Jeho treba odstrániť. Ak áno, ako mám ošetriť tento ovocný strom napadnutým machom? Prvé, čo môžete urobiť už teraz hneď po vysielaní, keby ste mach odstránili mechanicky kartáčom, a potom tak, ako som už radil aj v tej prvej otázke, pokiaľ ide o čerešňu, zatieranie vápeným mliekom celého kmeňa a takisto aj veľkých konárov. Keď to urobíte, výsledky budú perfektné a budete veľmi, veľmi spokojní. Počkaj. Toto čo má znamenať? Čo? Lucie budeš o 2 mesiace? A čo to má spoločné s Luciou? No plachta, no čo, ideš vymetať kúty? Vymetať kúty nie, ale ja ti za chvíľku poviem, ako sa dá takáto biela plachta fantasticky využiť na záhrade, ak tam máš pergolu. Chceš počuť? No jasné. No, napísala nám totižto pani Ludmila Sláviková, že aby sa chránili pred slnkom, tak si urobili clonu, kde natiahli na pergole takéto biele plachty a posedenie vonku sa v tom momente stalo príjemné. Aha. Chápeš? To je praktické, ale Ukáž? také romantické. Ja, že akože... Áno, vieš si predstaviť pred našou dielničkou takú pergolu? Podľa mňa si to viem predstaviť Čo? a je to dobrý nápad. No ešte nám poslala ďalší tip. Taktiež vám posielam inšpiráciu, ako z prútikov vyrobiť etnoplotík. Aký? Etno. Ja aj etno. Etno. Ktorý poslúži ako dekoračná stena, či optická bariéra pred zvedavými susedmi. Hej. To inak aj za tou plachtou sa dá, vieš. V záhradke môjho priateľa ešte zo pár zlepšovákov. Svojpomocne vyrobený chodník, vysadený zelený plod z brečtanu a tiež vypestovaná levandula. Fantastické, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz sa pozrite na našu inšpiráciu. Ja som dnes prišla za Gabikou, pretože som mala taký problém, že neviem, ako mám zabaliť darček. A Gabika povedala, že ona to vie, že ona vie vyrábať takéto rôzne škatulky, krabičky. A ja by som vám bola teda veľmi vďačná, keby ste mi pomohli. Dá sa všeličo kúpiť, samozrejme v obchode, ale si myslím, že je to zaujímavejšie si urobiť tie krabičky sama. A môžeme použiť na to rôzny papier vianočný, alebo kalendáre postrihať. Tak ale musí to byť taký tvrdší papier asi, že? Dá sa ten pekný vianočný nalepiť na tvrdší papier a tým pádom sa to dá skladať. Vidíte? Ale
Teraz už sa dajú kúpiť krásne papiere. Keď vidíte, dajú sa rôzne ozdobiť všelijakými papierovými ozdobami, srdiečkami, kvetinkami. Vy ste povedali, že táto krabička, alebo teda škatulka je najjednoduchšia. Vyzerá Úplne. teda dosť komplikovane, ale ja navrhujem, aby sme naozaj dnes urobili túto najjednoduchšiu. Potrebujeme obdržníkový papier. Táto strana je vlastne tu dvakrát nanesená. Toto je strana A, to je dvakrát strana A. Áno. Toto si rozdelíme tieto kratšie strany na polovičku, urobíme si trojuholníček. Áno. A vlastne si to zohneme. Áno, potrebujeme na to asi pravítko, aby sa nám to ľahšie ohýbalo. Dokonca vy ste spomínali, že táto krabička, to sú origami však. To je origami, nemusí sa nič kresliť, len sa skladá. Tak to si môžeme urobiť na budúce, to je dobrý nápad. Teraz... Čiže takto to zohneme. A pozrite. Tak to je ale naozaj strašne jednoduché. To je strašne jednoduché. Teraz to prederavíme. Aha. Ale to je výborný nápad toto. Dá sa do toho cukríky zabaliť, nejaká šatvočka, nejaký šperk. S briliantami. No na brilianty máme aj menšie. Ale mne by stačila na brilianty aj táto, ako ja som skromná. A čiže toto teraz si môžeme, keď sa mi nebudú tak triasť ruky, tak si to môžeme previazať. Ja viem to z toho, že som povedala, že brilianty, z toho sa mne vždy trasú ruky. Ale sú to všetko v podstate veci, ktoré máme doma. A dáme tam motýlika. Čiže aj štipcom to môžeme dozdobiť, alebo tam môžeme nalepiť. Môžeme nalepiť. Rôzne komponenty. Jaká je zlatá. Môžeme tam nalepiť kvilingové kvetinky, môžu sa tam dať, dalo by sa to krásnou farebnou nejakou šnúročkou previazať. A tu máme rôzne veľkosti tej krabičky, takže... Podľa toho, aký si urobíte ten obdržník. Vy tu máte ešte takto pôdorysy rôznych iných krabičiek, ktoré už teraz nestihneme vyrobiť, ale snad na budúce sa k tomu dostaneme. Toto je tak strašne jednoduché zase. Je to všetko vlastne jednoduché, ale ten efekt je úžasný. Efekt je úžasný. Tak toto nás naučte na budúce, dobre, Gabika? Určite veľmi rada. Ďakujeme veľmi pekne, takže chcela som povedať, že ste ma zbalili, ale to by som sa tam musela zmestiť. Keby som bola muž, tak by bola iná situácia. Miška, niečo tu nádherne vonia. Jaj? Počkaj. Nie, ty to nie si? No a akože nie, že by si nevonala, ale toto je úplne iná vôňa. To je taká jazmínovo, taká mydielkovská vôňa. Marcel, veď my sme úplne zabudli na tento balíček. Počkaj. Áno, to je on. Počkaj, to je ono. Čo to je tá vôňa? Áno, je to tá vôňa. Aha, ukáž. No, ty voňaj. Aha. Posielam vám medovo-citrónové, levanduľové a jazmínovo-magnóliové mydielka, Neblázni. ktoré sú vyrobené z biokokosového alebo olivového oleja a prírodných vôní. Vaša najskalnejšia diváčka Mariana Kobyliaková. Máš pravdu, sú to mydielka a sú 3, No Marcel, hurá, no, konečne tak nikto nebude ukrátený. Ja si berem levandulové. Dobre, ja si beriem. To je citrónové. Zober si nejaké silnejšie. Pre seba. Tak si muž, no. Už. Tak, beriem si. Toto silnejšie. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. A toto je pre Kristinku. OK. Tak. Nie, tu tak nemá na výber. Andrej, tak toto je absolútna zrada. Tak ty si ma zavolal na Čínu. Ja som čakal nejakú reštauráciu a sme tu pri nejakom kríku. Áno, toto je čínska odroda, jujuby, pôvodom z Číny. Jujuba. Ziziphus jujuba, slovenský cicimok. Ale používam radšej jujuba, áno. Priznám sa, že to nepoznám. Je to naozaj Čína? Toto je to z Číny? najznámejšia drevina na Slovensku toto. V každom kostole máš takého jedného pána a na hlave má čo? Jujubu? Áno, má trňovú korunu. Aha. Ziziphus jujuba, Spinoza Christi. Samozrejme, tieto moderné, vyšľachtené, veľkoplodé jujuby už nemajú trne. Takže už by ako trňová koruna to neobstálo. Ale za to majú veľmi chutné plody a dodneska vedci skúmajú, čo všetko to obsahuje. V Číne to považujú za liek. Áno. Na Slovensku máme 70-ročný strom. Tu v okolí Nitry je už niekoľko 100 určite, možno aj do 1000. Po vinohradoch a tak. Ľuďom to chutí, radi si to pestujú. Je to náročné na pestovanie? Nepoznám niečo menej náročné. Vo Svätej Zemi v Izraeli to rastie na pušti. Z toho je napríklad najdrahší med. Jujubový med je najdrahší na svete. Takisto to vydrží extrémne zamokrenie. Tu na Nitre, jak boli tie záplavy pred 6 rokmi, tak to bolo asi 6 týždňov, 1,5 metra pod vodou. Proskyne, slívky, jadroviny, všetko z hnilých korene vymrelo.
Jujube sa nestalo nič. Po 6 týždňoch vyrazila. Pozri si tie krásne lesklé listy. Ja by som povedal, že to je skôr okrasná drevina. Žiadna choroba, žiadni škodci. Veľmi zvláštna, dalo by sa o nej veľmi dlho veľa rozprávať. A je veľká škoda, že ľudia to tak málo poznajú. Celé tieto konáriky aj s plodmi opadnú na jeseň. Keď ochutnáš tie listy, tak na 2 hodiny sa ti zmenia chute. Napríklad? Treba bude ti banán chutiť ako mäso. Tak to je výborné pre vegetariánov. Áno, výborné. Dobre, a prosím ťa, do akej výšky vyrastá tento krík alebo stromček? Čo máme tu 70-ročný strom, tak ten narastol za tých 70 rokov možno aj 5 metrov. Ale ono to rodí už takéto malinké. Už okolo tých pol metra, meter už to môže mať plody. Čiže... Tuto to zasahuje do cesty. Treba ten krík nejak upravovať, strihať, rezať? Ako netreba, ale ktorýkoľvek konár zavadzia sa môže odstrihnúť. Nič sa mu nestane, hej? Nič. To je, ako vidíš, veľký nezmar toto. Dobre, čo tie plody? Nielenže jedlé, ale návykové. Čím viac ich ješ, tým viac ti chutia. Fakt? Ja keby som ich domov donesol aj tonu, tak tie moje 3 ženy to všetko zjedia. Ako chutia tie plody? Veľmi dobre, môžeš ochutnať, Marcel. Tuto mám čerstvé jujuby, ešte nie sú úplne 100% dozrené, ale už sú jedlé. Vidíš aj s konárikmi, kľudne si niektorú odtrhni a ochutnaj. Ale teda bude chutnejšia, keď úplne dozrie. Samozrejme, v strede je kôstka, taká špicatá, tenká. Je to podobná chuť jablku. Áno. A teraz ochutnáš jujubu, ktorá je niekoľko rokov takto stará, ona sa usušila, uschla. Proste tú jujubu položíš na poličku a môžeš prísť za 10 rokov a zjesť, ona sa nepokazí. Boli zabudnuté, schované, inak by mi ženy zjedli doma. Tá je lepšia. Čiže sušená. Odporúčam sušenú. Keď je zrelá, tak je veľmi chutná. Len ty si ju zjedol ešte nedozretú. Je aj tak. Keby bola už úplne dozretá, tak je asi najlepšej variante tá. Len to je tak o mesiac. Dá sa pestovať všade na Slovensku? Vydrží to okolo -30, keď už je strom starší, zapestovaný. Áno. Mladší jedinec ešte nemusí byť natoľko otužilý. Zatiaľ mám skúsenosti na južnom Slovensku, je to úplne bez problémov. Dá sa to pestovať určite aj v Poprade, už máme jujubu vysadenú. Posledné 3 roky, čo je to tam vysadené, akurát ešte taký mraz strašný nebol. Ale ja som presvedčený, že práve vďaka tomu sa už otužila a teraz už vydrží hocičo. Tých -30 vydrží. Kde je najvhodnejšie stanovište v záhradke? Slnečné miesto, niekde v predzáhradke, do ulice, je to krásna drevina, aj okrasná a súčasne tie plody vlastne, keď už zrele, tak hnednú. Nemá žiadnych škodcov, naozaj? Naozaj nemá žiadne choroby ani žiadnych škodcov, čiže bezproblémové pestovanie. Koľko treba kúpiť stromčekov? 1 alebo 2? No, pokiaľ by sme to brali podľa toho, jak je teda návyková, tak plnú záhradu. Áno. Ale takto. Sú odrody, ktoré sú čiastočne aj samoopelivé. Áno. Ale tá úroda nie je taká. Ale keď máš rovno 2 stromčeky blízko seba, tak 1-2 metre od seba, rôzne odrody, tak vtedy rodí veľmi dobre obidve a už na začiatku. V prípade, že bol problém s opelením, že ešte na začiatku kvitnutia nestihne tak prilákať hmyz, tak doporučujem vysadiť pod ňu kôpor, ktorý priláka hmyz a ten potom opelí aj tú jujubu. A kôpor je tiež fajn. Andrej, keby som ju chcel, kde ju zoženiem? Problém je vykupovať semenáčky z internetu, pretože sú aj odrody, ktoré sú tropického charakteru, ktoré u nás by vymrzali. Áno. Zaujímavé do našich podmienok sú ani nie tak tie čínske, ako skôr tie otužilé ruské odrody, ktoré vlastne naozaj vydržia už aj našu zimu. Čiže takisto so zazimovaním s touto rastlinou, s týmto stromčekom nie je problém. Áno, pokiaľ máme takúto odrodu, ktorá je v našich podmienkach už naučená, zvyknutá a dlhodobo pestovaná, tak vôbec žiadny. Rady sme povedali, darčeky sme rozdali. Počkaj. Nie všetky. Vážne? No áno. Ešte tu máme poukážky, ktoré venuje Kinekus. Všetko pre domácnosť, stavbu, dielňu a záhradu. A tie posielame našim diváčkam Ľudmile Slávikovej, Jane Karapanžovej a Mariane Kobyliakovej. Ďakujeme veľmi pekne za všetky listy, ktoré ste poslali a ak máte doma, a ja tomu verím, nejaké zlepšováky, kutilstva, niečo fantastické, čo ste zmajstrovali a chcete sa s nami podeliť o to, určite nám napíšte, pošlite fotografie a nezabudne pripísať vašu poštovú adresu. Tak, no a teraz si už pozrite, čo uvidíte na budúce. Na budúce ošetríme ovocné stromy, predstavíme vám užitočných pomocníkov na úpravu trávnika, rozsadíme a vysadíme obľúbené pivónie, vyrobíme praktickú vôdzku pre psíka a odporúčime vám ďalší exotický strom. Čo je, Miška? Čo pozeráš na hodinky? No čakám. Na čo? Na tvoju pranostiku. Jasné, idem. Keď na Uršulu a Kordulu vetridujú, celú zimu nás navštevujú. To poznám. Poznáš? A poznáš nejakú Kordulu?
Kordulu nepoznám. Nie, Korduliča poznám, ale Kordulu nie. Ozaj. No a ako oslavíme ten dnešný Svetový deň pošty? Ja mám nápad. Aha. Ja pôjdem na poštu, poplatím všetky šeky, je hotovo. A takto si to Oslavené. vymyslel. Tak vieš čo, tak ja viem čo, ja ti pošlem pusu. Poštou? No, skúsim. Hej. No, by mi to prišlo, hej, potom. No a ja vám posielam pozdrav. Nie poštou, ale takto. Dovidenia. Dovidenia.